Sme firma Zber surovín Albert, sme rodinná firma sídliaca v Rimavskej Sobote. Primárne sa zaoberáme výkupom šrotu a farebných kovov. Za posledných 15 rokov sme v podstate rozšírili náš sortiment o predaj palív, ako je napríklad drevo palivové, alebo uhlie, či už balené alebo voľne ložené. Ďalej takisto ponúkame aj pletivá, farmárske pletivo, klasické pletivo, okrasné pletivá, rôzne zvárané. Máme v ponuke aj 3D panely v rôznych farbách. V poslednej dobe sme zaradili do ponuky aj okrasné, respektíve perforované plechy. Takisto predávame hutný materiál, stavebný, či už uzavreté profily, pásovinu, betonárskú oceľ a všetko k tomu. Čo sa týka baleného uhlia, tak predávame aj balené brikety, drevené alebo valcové brikety. Takisto predávame triesky balené, či už alebo na kilá. Predávame aj bukovú štiepku na údenie a rôzne druhy baleného uhlia, orech, koks, kovácké uhlie, kocku a mnoho ďalších. Venujeme sa aj predaju brán, či už pre peších alebo veľkých brán pre autá. Máme rôzne druhy a poprípade aj príchyty, úchytky, španovacie drôty a rôzne maličkosti, kompletný sortiment ku pletivu. Prípadne po dohode robíme aj dovoz do okolitých miest.